Takže čaute ľudia, ja vás zdravím u ďalšieho videjka. Dneska si spravíme let's play na hru Fuzzer tedy. A kvedal som si, že keď som robil už ten tutoriál, ktorý bol na Fuzzer tedy alfa verziu, tak ma to neodradilo kúpiť si to aj na Steam, ktorá je beta verzia. A problém je v tom, hneď vám to vysvetlím, že tam nie sú také možnosti napríklad ako toto, že si môžete treba dať šiltovku a nejaký snapback alebo čo to je na babetko a okuliare a také somariny. Také tam určite nebolo tam možné hrať na split screene a nebola tam možnosť, že môžete byť viacerí otcovia alebo bábetka. A samozrejme sa tam nedali otvárať dvere do garáže. A vlastne, a to je. Čiže tento kúpený má trošku výhody, pretože je to beta verzia. Čiže je tam trošku iná než tá alfa verzia, na ktorú som natáčal tutoriál. Čiže myslím, že môžeme hrať. Keby ste nevideli tutoriál, dám vám do popisu videa. Môžete si ho pozrieť. Čiže my si teraz dáme play online, dáme custom a nájdeme si tu nejaký server. Mikey Pillar. What the fuck? OK. Takže babies, nejaký. Dobre, ticho buď. Zase reklamu robíš takomu. Dobre, super. Dobre. Takže štartujeme, dúfam, že budem bábätko. Tak nie. Som otec a máme Ježiši. Aha, dobre. Čiže sme, koľko ti otcovia? 1, 2, 3, 4. Plus ja, samozrejme. Čiže toto zoberieme nožík, aby náhodou by sa k nemu dostal, tak to by bolo dosť zlé. Tu je kladivo, to tu ne. Dobre, tie pilorky. Čo je toto? Smoke detector. Bože, čo smoke detector, čoho? Batérii? Nie. Aha, to je elektrická cigareta asi. Keď sa mi tak zdá. Ale čo skúsi zbereš tú lampu sprostu? Ale všetko odráža. No zmizne, tak je. Ne, nemizne. Tam na poličku. Čo to je za buggy? No som to zoberiem. Ups, ja som s tým rozbil to sklo. Nic sa nestalo. Všetko je absolútne v pohode. Musím to skôr rýchlo poupratovať. Ne, lampa, zostaň na mieste. Hovorím, zostaň na mieste. No hovorím, zostaň na mieste. No vidíš, že to ide. Ježiši Kriste. Hop. Takto. Hopa. Jo, ja som Harry Potter. Ale je problém, že ono, to dieťa môže skočiť cez tú dieru, takto ísť, potom to skočiť na poličku, z poličky skočiť na gauč, hen tam preskočiť na stôl, z toho stolu preskočiť na tento gauč a zjesť to, čiže, možno to nenapadne. Čiže ja to musím rýchlo dať preč. OK, dobro. No, už to skoro budeme mať. Strašne veľa kusov tých kokos. Toho skla. Na čo som to rozbil? No, poďme, sú tu malé kúsky. To si možno ani to dieťa nevšimne. No, davaj. Ešte ten tlčík musím zobrať. No, Ne. To ide? To môžeš pozerať. Čo robí bábätko? Tak asi nechám otvorené. Otvorené. Zapnuté. Dúfam, že som to nehodil za gauč. Nie, nehodil, dobre. No bo tam sa môže dostať. Ježiš, to... A kde je vlastne bábätko? Ja tu proste som a nič. Nikto. Tu ani nechodí. No tak ja sa idem... Nožík tu je. Tak ho dám sem. No už to skoro je, poďme.
Tu sa budem kašľať len za jedným sklom, aj keď mi to je k hovnu. Ale vám sa môže zabiť aj s jedným sklom. Ale to tam sem, pretože to je bližšie. Sviečka! To dáme sem pekne. Tu máme nejaké prostriedky. Toto nie, že musíme dať sem, aj keď sa šachtu sa tam dostane, čiže to dám radšej na poličku, pekne, krásne na poličku. Takto semka aj riadidlo sprosté škaredé. Daddy's win, teda daddy, a v podstate daddy's wins. Čiže ďakujem, gratulujem sebe, som pán. Začíname si ešte jedno. No, som zase otec a ja som sám. Počkajte, ja si idem pozrieť, či tam teraz to babetko vážne. A je tam, videl som ho tam. Tam je. Tam je babetko. Čiže musím ísť rýchlo skovávať. To je babyky, hen. Toto nesmie byť babyky. Tak, zoberiem ho a dám ho sem vyššie. Keby náhodou. Lampu zhodím dole, hovorím takto a babyky, no tak. Tá sviečka musí ísť na stôl. No, stoj, dobre. Tieto sprosté riadidlá zase. Babetko došlo už dole. Rýchlo riadidlo. Ok, dobre. Či čo to je, nejaký prostredok. Tu sú dve babetka. Shit. Rýchlo musím všetko zobrať preč. Pozor, dúfam, že tu nie sú žiadne vidličky, nie sú baterky, rýchlo hore dať. Ja však vidíš, ja môžem zamknúť tie dvere, kde sú zamykačka. Rýchlo zatvor toto, otvor, tu na je schody, to musíme dať sem. Tu na vnútri býva nožík, či mežík, áno, jasné, že tu je. Daj ho sem, takto, zober toto, hoď to hore, rýchlo, toto hore, rýchlo, poďme, ja som naspirovaný jak veverička, hopa. Takto zatvoríme to, hopa. Čo tu máme, kýbel, to radšej hodím sem, hopa. Ja vyzerám úplne s Vegersom. Dobre, toto hodíme rýchlo sem na, takto. Ešte čo? Už tu nič není. Oh shit. Rýchlo ovocie mu musíme dať. Kde si môj? Hop. Daj si popinkať. Ne. Však. Takto rýchlo. Takto. Čo sa skričíš? Ne. Nekrič. On to je v mrazničke. Nie. Daj. No daj si. On to bábätko zomrelo. On sa umrazil, teraz zamrazil. Ježiš, to sú strašné bugy inač. Prdele. Čo je? Ty si také dieťak. No, tak koľko má života? Si zdravý, no poď von. Musím rýchlo nájsť tie vidly, oni sa... Čo to je za somrinu? Ono sa s tým... dá toto. Dieťa vyťahnuť. Teda zobrať. No, kde to mám nájsť tie vidly? To nenájdem. Choď von. Už je to som debín, to som už pozrel, to už nenájdem. Žiadne vidličky ani nič. Nestiam to. No jasné už. On si zobral vidličku, akorát som povedal, že vidličky, on si zobral vidličku. Dement. Joj, nevadí, tak zajme si ešte raz. Jo, teraz budem bábätko, ne? Nebudem, no nevadí. 4 minúty musím niečo, či čo? Toaster musíme dať trošku vyššie, toto môžeme hodiť sem. Takto pekne. Toto musím teraz nájsť tie batérie. Teda batérie. Zatvor to zatvor, takto. Takto, hopa, hore. No, zostaň, už je tam? Jo. Ne, není tam. Ja tu budem teraz sráť, ja to nestiam. Oh shit. Rýchlo, sem to dať, takto. Rýchlo, poďme, čistiacie prostriedky, tam je babyky, shit.
No, tak, nekam som to hodil. Takto rýchlo. OK. Čiže musel som spraviť taký menší strih a zabilo sa nám dieťatko tak, že išlo pekne, krásne, si dalo neutrál v autíčku, naštartovalo si káričku a išlo na dovolenku. Takže ja to tentokrát všetko len takto hop a sem. Pretože sa s tým mrdať nemôžem, takto. Dobre, takto za toto, dúfam, že tu bude kladivo to toto vidličku. Ono to padá všetko. Takto. Zobrať, hodiť sem, zobrať, hodiť sem, zobrať. On to prechádza cesto. Čo? Luk? Čo luk? Na čo sa mám pozrieť? No ukáž, ja sa chcem vidieť. Že si chladničke, nech si. Tak kde si? Zoberať vidličku rýchlo. Zoberiem si ovocie na cestu a musíme ísť za ním. Ježiš Kriste, to čo tu spravili zas? To čo je? No čo? No čo, mojko? No poď moje. Ináč... No poďme. Ja ti toto dám sem. Tak ti to otlačím, aby si nešiel hore. Takto. Tak, a už nepôjdeš hore. Tak pôjdeš. No nepôjdeš už. Už neprejdeš. No, ale kde si teraz išiel, kámoško? Kde si išiel? Šušeň. A tu sa niečo hýbe. Čo to je zase prosté bugy lagy? Tu mám tabletky, to si zoberiem. A idem, tuto asi išiel, sa mi zdá. No, dúfam, že tam nešiel. Dobre, ja som sa nejakým spôsobom strašné bugy sú tu. Dobre, otvor to. Kde si, rýchlo, tu je benzín, treba dať hore, farby, to je stále, je to plné všetko, rýchlo hore to treba dať. Look at me, čo, kde si? I'm landing here, no tak super, no. Spectatujem. Aha, to chce, aby sa spectatoval ten druhý, čo zomrel. Tak akože kde je? To... Ani v kuchyni není, tu zjedol batérie, očividne. A kde si išiel? Kurňa s vidličkou, sprostý dement. Dobre, myslím, že už toto je všetko z tohto videa. Ja som ani nevysvetlil, o čom je hra. Takže, ale to, moje vajko, ja som si ho pritlačil, toto je nepodstatné. No, takže vlastne ide, no, to už je jedno, určite všetci viete, o čo to ide, takže to je jedno. Myslím, že teda už všetko z tohto videa už bude môcť byť. Ak sa vám teda videjko páčilo, dajte like, pekný komentár a odber. Ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho videjka. Prípade let's playu. Zatiaľ čus. Ináč, ešte predtým, než to ukončím, tak som rozmýšľal, že budem natáčať hororovky, napríklad, neviem, ale nie som si moc istý, či to budem vážne točiť, pretože hororovky moc rád nemám, ale hral som samozrejme, ale v tak Five Nights at Freddy's to nič moc akože není. No ale to je jedno, myslím, že toto už teraz riešiť nebudeme. Práve som prehral. Idem si dať nejaký rožok a idem na tréning. Dobre, tak zatiaľ čau. Uvidíme sa teda u ďalšieho videa. Bye bye.